Tento chlapík musí bojovať proti najtučnejšiemu boxerovi na svete a jediné zbrane, ktoré má, sú ostré pazúry. Ide o film X-Men Wolverine. Poďme na to! Tento príbeh sa začína v roku 1845. Syn miestneho statkára menom James je chorý. Jeho otec chce, aby James nebol osamelý, preto ho navštívi Viktor, záhradníkov syn. Samotný záhradník je dnes opitý a rozúrený. Jamesov otec ho chce rozhodne zastaviť. Ozývajú sa výstrely. Chlapci sa ponáhľajú tam, kde to počuli, ale je už neskoro. Jamesov otec nedýcha. Jeho žena plače. Malého Jamesa to tak rozúri, že aktivuje Gén X. Namiesto toho, aby počúval záhradníka, sa chlapec naň vrhne a bodne ho obrovskými pazúrmi. V posledných sekundách života záhradník vyhlási, že mal pomer s Jamesovou matkou. Je to chlapcov pravý otec. Počas jednej desivej noci stratil James Howlett hneď dvoch otcov, ale získal brata. Matka nazve svojho syna netvorom a pošle ho preč. Viktor tiež odchádza z domu. Svojho otca nemiloval a nežiali za ním. Teraz sa však Viktor o svojho brata postará. James Howlett sa stáva zločincom a prijíma priezvisko svojho biologického otca. Odteraz je Logan. Záhradník neklamal. Bratia dospievajú a my vidíme, že majú rovnakú genetickú mutáciu. Sú rýchli, silní, majú zvieracie reflexy a samozrejme, môžu im narásť obrovské pazúriská. Ale čo je najdôležitejšie, neublíži im ani delová guľa. Vďaka schopnosti regenerácie bratia nestarnú, ich život tvorí nikdy neustávajúca vojna. Logan je svedkom toho, ako sa Viktor postupne stáva čoraz ukrutnejším. Vo Vietname sa starší brat mení na skutočné monštrum. Spolu s Loganom sú za vojnový zločin odsúdení na smrť zastrelením. Netreba dodávať, že bratia prežijú. Teraz však všetci vedia, že sú mutanti. Zrazu do ich jednotky prichádza major William Stryker. Tento muž sa mutantov nebojí. Ponúka bratom, aby sa pridali k jeho tímu a slúžili vlasti. Samozrejme, že súhlasia. A prichádza Strykerov tím. Prvou osobou, ktorú vidíme, je Wade Wilson a jeho katany. Fanúšikovia Marvelu tohto chlapíka určite poznajú. Toto je budúci Deadpool a nikdy nie je ticho. Lietadlo pristáva v Lagose. Mutanti sa vlámu do základne nigérijskej mafie. Šéfa chráni celá armáda, ale ani toho nespasí. Ide o to, že Wilson je neuveriteľne rýchly. Trvá mu niekoľko sekúnd, kým sa vysporiada s desiatkami ozbrojených mužov. Stryker poznamenáva: bol by to dokonalý vojak, keby toľko nekecal. Mafiánsky boss si myslí, že Stryker chce diamanty. Ale nie je to tak. Tým hľadá niečo cennejšie. Boss ich presmeruje do malej dediny. Tam sa nachádza ich cieľ, úlomok meteoritu. Žiaľ, dedinčania sa zdráhajú vydať svoj poklad cudzincom. Stryker je nahnevaný a nariadí zničiť dedinu. Viktor okamžite ide na to. Logan je však rozhodne proti. Zastaví svojho brata a oznámi mu, že odchádza z tímu. Pred odchodom hodí na zem svoje vojenské insígnie. O 6 rokov neskôr si Logan namiesto bojov konečne užíva život. Našiel svoj poklad. A nie je to vzácny meteorit, ale krásna Kayla. Počas tohto obdobia sa Strykerov tím rozpadol. Vidíme chlapíka, ktorý kedysi ovládal vojenské lietadlá svojou mysľou. Teraz predvádza triky so žiarovkami na karnevale. Viktor chudáka navštíví a vystraší ho. Vidíme, ako zhasnú všetky žiarovky v okolí. Medzitým sa Logan prebudí pre nočnú moru o vojne. Stryker prichádza na pílu, kde hlavný hrdina pracuje. Hlási, že niekto poľuje na bývalých členov tímu. Ako prvý zmizol šermiar Wade. Druhým bol Chris Bradley. Stryker žiada Logana, aby sa vrátil do služby, pretože on môže byť ďalší na rade. Mutant s tým nesúhlasí. Po tomto rozhovore sa Logan vracia domov. Na ceste sa dostane do sporu s vodičmi, ktorí mu blokujú cestu. Aby Logan nezačal bitku, zasiahne Kayla. Stačí pár dotykov, milý úsmev a nahnevaní muži sa poddajú jej šarmu. Hádka sa skončila. Doma Kayla rozpráva Loganovi legendu o Mesiaci a Wolverinovi. Podľa legendy sú to duchovia, ktorí sú do seba zamilovaní. Wolverine bol však oklamaný a opustil oblohu. Teraz každú noc vie a túži po svojej milovanej. Nasledujúci deň Viktor zastaví Kaylino auto. Logan je v práci.
Tam si na stromoch všimne známe stopy po pazúroch. Ponáhľa sa nájsť Kylu, ale je už neskoro. Jej auto je doškriabané a dievča leží nedaleko, bez známok života. Rozúrený Logan nájde Viktora v bare. Jediná otázka, ktorá ho trápi, je prečo? Ukazuje sa, že Viktor sa hnevá na brata. Utiekol a ich spoločnú bojovú slávu vymenil za nejakú ženu. Mutanti sa bijú. Logan už nemá také superschopnosti a tak ho Viktor ľahko porazí. Pred odchodom starší brat zlomí mladšiemu jeho pazúry. Logan sa v nemocnici preberá z bezvedomia. Pri pohľade na Strikera sa rozúri. Ten ho ubezpečuje, že nevedel, že to bol Viktor, kto lovil členov tímu. Vyzerá to tak, že sa napokon premenil na šelmu. Je tu niekto, kto ho môže zastaviť? Momentálne je na to Logan príliš slabý. Našťastie Striker môže zvýšiť jeho šance na úspech. Logan sa však nechce vrátiť do služby. Ale je to jediný spôsob, ako pomstiť Kylu. Logan teda prijíma Strikerovú ponuku. Na tajnej vojenskej základni ho pripravujú na operáciu. Major mu rozpráva o meteorite, ktorý jeho tím pred rokmi hľadal. Ten meteorit sa našiel. Získali z neho neuveriteľne silný mimozemský kov, adamantium. Striker sníva o vytvorení supervojaka, ktorého kosti budú vystúžené týmto kovom. Túto operáciu však môže prežiť len mutant so schopnosťou regenerácie. Logan je opäť v službe a tak má dostať späť svoje vojenské insígnie. Mutant odmietne a žiada nové. Je na nich vyrazené meno Wolverine. Logan si takto pripomína pamiatku na milovanú ženu. Wolverina ponoria do nádrže s tekutinou a vstreknú mu rozstavené adamantium. Anestézia na neho nezaberá, zastaví sa mu srdce. Je experiment neúspešný? Nie, nie je. Kov vychladne a hlavnému hrdinovi sa obnoví tep. Striker triumfuje. Svojmu asistentovi, agentovi menom Zero, oznámi, že experiment je úspešný. Wolverina už nepotrebujú. Potrebujú len jeho DNA. Až na to, že Wolverine sa už zotavil a vypočul si tento rozhovor. Z pestí mu vyrastú adamantiové pazúry. Wolverine vyskočí z bazéna, stráž na ne začne strieľať, ale podarí sa mu z laboratória uniknúť. Nahý Logan beží lesom a schová sa v blízkej stodole. Majitelia sú obyčajní starší ľudia. Logan im nepovie, čo sa mu stalo. Zo súcitu cudzinca nakrmia, dajú mu oblečenie svojho syna a dokonca sa ponúknú, že mu požičajú motorku. Žiaľ, láskavosť môže byť aj životu nebezpečná. Ozývajú sa výstrely. Je to agent Zero. Potom, čo zlikvidoval seniorov, odpáli z vrtuľníka raketu a zničí stodolu. Loganovi sa podarí vyhnúť výbuchu na motorke. Potom, čo okrem schopnosti regenerácie získala aj adamantium, je nezastaviteľný. Wolverine rozseká obrnené vozidlá svojimi pazúrmi a potom rozbije lopatky helikoptéry. Zero síce prežije haváriu, ale nie stretnutie s Loganom. Medzitým nejaký vedec informuje Strikera, že jediný spôsob, ako zastaviť Logana, je adamantiová guľka. Strikerovi nadriadení sú zdesení. Minul $500 miliardy, vytvoril super zbraň a teraz sa táto super zbraň proti nemu vzbúrila. Ale milia sa. V skutočnosti Striker svoj projekt ešte nedokončil. Potrebuje však pomoc od chlapca, ktorý v škole trpí migrénami a nevie, čo ho čaká v blízkej budúcnosti. Logan nájde svojho bývalého parťáka. Ten o Strikerových plánoch nevie, ale dovedie Logana k niekomu, kto by to mohol vedieť. Je to veľmi tučný chlapík menom Fred. Odmieta sa s Loganom rozprávať, ale súboje si obľúbil. Wolverine musí z Freda doslova vymlátiť informácie v boxerskom ringu. Bojovať proti tomuto obrovskému chlapovi nie je také jednoduché. Našťastie má Logan schopnosť regenerácie a ostré pazúry. Tlsťoch prehrá a prezradí, že Viktor a Striker spolupracujú. Chytajú mutantov a odvážajú ich na nejaký ostrov. Tam Striker použije ich DNA a vytvorí jedného mutanta s množstvom schopností. Kde je však ten ostrov? To vie len Gambit. Je jediný, ktorého Striker chytil, ale podarilo sa mu utiecť. Zatiaľ, čo Logan pátra po informáciách, jeho brat poľuje na ďalší cieľ. Vyzerá ako obyčajný stredoškolák. Keď sa však naň Viktor vrhne, stane sa nečakaná vec.
Otvára sa cesta do pekla. Vidíme, že tento mladík je Kyklop. Logan medzi tým pátra po mutantovi, ktorému sa podarilo z ostrova utiecť. Stretávajú sa v kasíne. Wolverine tam však vôbec nie je vítaný. Gambit vidí známe insignie a usúdi, že hlavný hrdina pracuje pre Strikera. Logan musí opäť bojovať. Porazí Gambita a vysvetlí mu, že majú spoločného nepriateľa. Logan ho porazí, ak mu Gambit pomôže dostať sa na ostrov. A tu je ten ostrov. Na tomto mieste vytvárajú zbraň 11. Je to mutant, ktorý má schopnosti 11 ďalších mutantov. Pomocou neho chce Striker ochrániť ľudstvo pred tvormi so super schopnosťami. Gambit privádza Logana na ostrov. Tam je projekt Zbraň 11 takmer dokončený. To je bývalý Wade Wilson. Konečne ho umlčali. Striker mu zašil ústa, premenil ho na ovládanú bábku a pomenoval ho Deadpool. Logan vnikne na základňu. Nájde tam nielen svojho bývalého šéfa, ale aj svoju bývalú priateľku. Kyla je nažive. Navyše je to mutantka, ktorá dokáže ovládať správanie sa ľudí. Stačí jediný dotyk. Takto Kyla kedysi zastavila bitkárov. Nebol za tým ženský šarm, ale Gen X. Tragédia, ktorá ju postihla, bola zinscenovaná. Kyla celý ten čas pracovala pre Strikera. Vedel, že Logan sa vráti do služby, ak mu zlomí srdce a premení ho na nástroj pomsty. A teraz Logan má skutočne zlomené srdce. Odchádza preč. A my sa dozvedáme, že Striker manipuloval svojich pomocníkov, aby si na nich udržal svoj vplyv. Sľúbil Kyle, že prepustí jej zmutovanú sestru. Viktorovi sľúbil adamantium, aby bol rovnako nezraditeľný ako jeho brat. Až na to, že Striker je klamár. Viktor sa rozúri, zaútočí na Kylu. Logan sa vráti, pretože počuje jej krik a stále ju miluje. Wolverine zúrivo bojuje proti svojmu bratovi a vďaka adamantiu tentoraz víťazí. Na Kylinu žiadosť oslobodí jej sestru a ostatných mutantov. Striker spanikári. Aktivuje svoju zbraň 11. Logan odláka Wadeovú pozornosť, aby Kyla mohla dostať mutantov zo základne. Striker prikáže svojim vojakom, aby spustili paľbu. V jednej chvíli sa dievča lúči so sestrou a žiadajú, aby utiekla s ostatnými mutantmi. Ide o to, že Kylu zasiahla jedna z guliek. Logan sa pustí do boja s Wadeom. Ako má však poraziť niekoho, kto sa dokáže regenerovať, teleportovať, páliť na nepriateľa lasermi a používať kopec ďalších superschopností. Zrazu mu na pomoc prichádza Loganov brat. Spolu s Viktorom s veľkými ťažkosťami napokon porazia Wadea. Ten v poslednej sekunde života všetko zničí kyklopovými lúčmi. Logana môžu rozdrviť trosky, ale Gambit ho v poslednej chvíli zachráni. Základňa je zničená. Logan sa pokúša odniesť ešte živú Kylu. Striker ich však dobehne. Postrelí Logana niekoľkými adamantiovými kuľkami. Posledná z nich zasiahne mutanta do hlavy. Striker sa chce vysporiadať aj s dievčaťom, no zrazu namierí zbraň na seba. Ukazuje sa, že Kyla sa stihla dotknúť jeho nohy. Dáva mu posledný rozkaz, aby kráčal, až kým nevykrváca. Major odchádza. Profesor Charles Xavier prichádza po mutantov, ktorí utiekli z laboratória. Odvádza ich do svojej školy. Gambit nájde Logana, ale ten ho nespoznáva. Navyše vidí Kylino telo, ale nepamätá si, kto to je. Rana na Loganovej hlave sa síce zahojila, ale všetky jeho spomienky sú preč.